Iné mesto, Považská Bystrica, má za roky problém so Žigmundovou firmou NSO Invest SRO, ktorá tu ešte v roku 2013 vyhrala verejnú súťaž na výstavbu obchodného centra. V Považskej Bystrici, kedy tam sa bude stavať? Myslíme pri Maníne. A vy kedy si vyštudujete nejakú žurnalistiku? Kauzu dlhodobo sleduje považsko-bystrický gymnazista Adrián Horný, ktorý sa v meste verejne angažuje. Mesto to predalo investorovi v 2013 na základe teda obchodnej verejnej súťaže, v ktorom teda ponúkol investor spoločnosť NSO Invest za kúpu tohto celého pozemku 1 700 000 eur za okrúhlenie. V roku, kedy bola súťaž vyhodnotená, podpísaná zmluva, tak investor väčšinu kúpnej ceny zaplatil, približne 2/3, a približne 1/3 bola uhradená až neskôr po niekoľkých rokoch. Investor sa však roky s výstavbou centra nepohol. Zvyšok ceny uhradil mestu až pod nátlakom. Považská Bystrica od zmluvy odstúpilo teda 39.2020. Oni to investorovi mali zaslať. Tesne pred teda uplynutím lehoty uloženia tej zasielky, túto som mu vlastne splatil predtým, ako si teda vyzdvihol túto zasielku. Náš predpoklad je, že by sme chceli stihnúť niekedy prvý týždeň pred Mikulášom roku 2023 otvárať. A samozrejme máme aj náhradný termín, Veľká noc 24. Ubehli ďalšie roky a obchodné centrum stále nestojí. Vykopali tú cestu, toto tu rozsekali, stala sa to džungla, Považsko-bystrická džungla. Spory so subdodávateľmi aj so samosprávami, trestné oznámenia, nezaplatené a spustošené pozemky aj schránkové firmy v daňových rajoch. To všetko spája stavebné projekty Romana Žigmunda. To je celé na také zamyslenie, že aké sú to praktiky a treba si na to dávať pozor, čo sa podpisuje, čítať, nechať si čas, zobrať si ešte týždeň na rozhodnutie, radšej dať dvom právnym firmám pozrieť takéto zmluvy, aby sa nedoviedli do omylu.